Takže čaute ľudia, toto je LP Multiboys. Čaute. Takže pripravili sme si pre vás takú kratšiu informačku, bude sa to týkať nášho kanála, o tom vlastne, čo sme doteraz točili a čo budeme točiť ďalej. Takže, ako ste si mohli všimnúť, točili sme mapu Survival Island Stranded, za čo ďakujeme autorovi tejto mapy, vlastne Our Crafters. Teraz uploadujem posledný diel a ďalej by sme chceli točiť tiež Minecraft mapu. Je to už parkour mapa, volá sa Climb the Heaven. Vieme aj príbeh mapy, ale ten vám povieme až v sérii tohto videa. A ešte by sme chceli poďakovať za watch našich videí a prosím dávajte lajky na naše videá. Lajkujte, komentujte, subscribujte, odberajte nám, subscribujte. A ďakujeme a za to, že nás pozeráte a ahoj! Čaute!